Máme tu koniec roka a to zvyčajne teda býva časom bilancovania. No a mňa bude zaujímať táto obec teda z pohľadu rozpočtu a teda ako ste si najprv hospodárili tento rok. Čo ste a do čoho ste teda najviac investovali, do akého možno odvetvia alebo investícií a čo možno keby si povedal, čo zvyčajne alebo teda čo sú nejaké výdavky každoročné, ktoré možno ani tí ľudia ani nevedia, že vôbec tam z obce idú takéto nejaké výdavky. Obec ako taká tento rok 2017 hospodárila celkom dobre, pretože máme vlastne financie, musíme presúvať, ktoré sme ušetrili do rezervného fondu. Uh-huh. Je si potrebné uvedomiť, že obec má nejaký balík peňazí, len z toho balíku je potrebné si uvedomiť, že má aj rozpočtové organizácie, ktoré vlastne sú zo zákona ich vlastne nie, že dotujeme, ale vlastne oni dostávajú príspevky alebo financie priamo zo štátu, ako je základná škola, domov dôchodcov, materská škola. A napríklad, keď si preberieme niektorí v rámci projektov, aj aktivační pracovníci sú dotovaní z Úradu práce a sociálnych vecí. Takže tieto všetky položky je potrebné zahrnúť aj do rozpočtu. Uh-huh. Takže celková suma, keď si ju zoberieme, že máme rozpočet XY a vlastne potom odpočítame tieto všetky položky, ktoré sú na tieto organizácie, tak sa vlastne dostaneme inú sumu. Uh-huh. A to, tá je čo? Podstatne o polovicu nižšia? Tak, koľko to tak? O jednu trištvrtinu nižšia. Ako celkový rozpočet. Čiže nakoniec zostane jedna štvrtina z tej veľkej sumy, áno? Nie. Jedna trištvrtina zhruba, tak. Aha. No, v roku 2017 boli hlavnými prioritami to, čo sme si hovorili, miestne komunikácie sme dosť veľa poriešili a spolufinancovanie rôznych projektov, na ktoré sme dostali dotácie a samozrejme aj tie ostatné organizácie, ktoré boli dotované. Ako som už spomínal, miestne komunikácie. To bola tá najväčšia, hej, položka z tých? Zhruba tá najväčšia položka. Potom sme, ako som už v jednom rozhovore spomínal, sme riešili aj klopačku v Banskej Hodruši. Tam bola tiež dosť veľká položka. A rôzne iné akcie, ktoré boli spolufinancované s obcou. Pre rok 2018, ešte keď sa vrátim k tomu roku 2017, tak vlastne sme dosť finančných prostriedkov vlastne vynaložili aj na projekty, ktoré budú riešené v roku 2018 prostredníctvom, až budeme úspešní Európskej únie, čo sa týka rekonštrukcie niektorých budov, ako je športový areál, uh-huh, materská škôlka, kde by sme chceli ich zatepliť a ešte v niektorých oblastiach ich skultúrniť viac, uh-huh, ako sú teraz. A projekt na športový dom už bol podaný, je vlastne na ministerstve, kde prechádza kolom hodnotení. A až budeme úspešní, tak vlastne by sme na rok 2018 mali túto budovu opravovať. Uh-huh. Preto boli vlastne tieto aj finančné peniaze alebo financie z roku 2017 uložené do nejakého rezervného fondu, kde budú môcť byť použité v roku 2018 ako spoluúčasť pri spolufinancovaní, pretože nie všetky položky, ktoré my by sme chceli tam realizovať, sú nárokovateľnými položkami a je potrebné, aby sme vlastne to dofinancovali aj z vlastných prostriedkov. Keď už sa to robí, ako sa hovorí pri jednom bordeli, tak nech sa to spraví tak, ako má. No a určité financie na rok 2018 boli vyčlenené zase hlavne na projekty, ale na základe aj požiadaviek a poslancov by sme chceli rozšíriť aj triedený zber, lebo sme zistili, že
že na niektorých lokalitách nepostačujú niektoré nádoby, hlavne čo sme zistili na papier. A takisto chceme aj rozšíriť zberné miesta, kde by bolo možné tento separovaný zber odniesť. Vlastne sme to skúšali po tieto roky, že či je to úspešné, lebo sme si mysleli, že tam, kde sú predajne, tak tam vlastne ľudia, keď idú s prázdnymi taškami, zoberú separovaný, odložia, ale zistili sme, že je lepšie, keď bude na viacerých lokalitách tento separovaný zber alebo separované nádoby umiestnené. Ďalej pre rok 2018 boli požadované nejaké rekonštrukcie miestnych komunikácií. Na kopaniciach napríklad požadovali nejaké opravy studní, oplotenie studní a takýchto vecí, ktoré sú v majetku obce. Dobre, takže ja myslím, že občania sa dozvedeli, teda, že nehospodárite v červených číslach, napokon ani nemôžete zo zákona ísť do mínusu a teda, že máte toho na pláne aj pre budúci rok dosť. Čaká nás rok. Dúfam, že s tými projektami, ktoré vlastne sme podali, budeme úspešní. Ak áno, čaká nás dosť ťažký rok a verím, že všetko prebehne tak, ako má a dosť veľkou položkou býva aj údržba miestnych komunikácií, čo sa týka aj letnej, aj zimnej. A pokiaľ bude zima taká ako v lani, tak nám ušetrí zo pár peňazí a nebudeme musieť zrňať veľa snehu. Ale zase pre nie radosť detí, bol by som rád, keby to aspoň tie Vianoce boli biele. Dobre, takže ja ďakujem za tieto informácie. A ja ďakujem.